Hailey Bieber už nesleduje svojho manžela Justina Biebera na Instagrame a máme tu novú blind item, čo sa týka Justina Biebera. Poďme sa o tom porozprávať. Predtým, ako začnem o tomto celom rozprávať, tak by som vás poprosil, aby ste mi dali follow, pretože poprvé by ma to brutálne potešilo a po druhé, ak máte radi celebritné pikajdy, ak máte radi rúžu pre nevestu, ak máte radi módu, ak sa radi rozprávate o týchto veciach, tak vás poprosím, aby ste mi dali follow a teraz sa ideme porozprávať, prečo Hailey Bieber odfollowovala Justina Biebera. Samozrejme, že najprv hneď začnem s blind items, ktorá je v tomto prípade dosť dôležitá. O blind items vieme, že to není na 100% potvrdená informácia, ale rozprávajú to ľudia v okolí tých daných celebrít, o ktorých sa v týchto blind items rozpráva. A hovorí sa v tejto blind item, spevák zo severu nefajčí len zelené, viete si asi domyslieť, čo tým myslím. On je ďaleko za tým. He is way beyond that, znamená, že je ako keby ďaleko za tým, že dáva iba viac ako iba zelené, ak chápete, čo tým teda myslím. Cez víkend mal Justin Bieber akože celkom takú zaujímavú live na Instagrame, kde sa tváril väčšinou takto, jeho oči naznačovali teda celkom toho dosť, že nebol teda čistý. Prišlo mi to celkom také divné, že je takto live, ale po víkende, čiže hneď v pondelok mala dať Hailey Bieber unfollow Justinovi Bieberovi. Každopádne Hailey sa k tomu vyjadrila, že to bol len glitch na Instagrame a citujem, neodfollowovala som ho. Dúfam, že to pomôže. Samozrejme, že Page 6 sa opýtalo Matty, kam patrí teda Instagram, aby sa k tomu vyjadrili, avšak vôbec sa ku tomu nejako nevyjadrili. Každopádne toto není prvý glitch, ktorý títo dvaja už zažili na Instagramoch. Tuto si môžete všimnúť, že 21. januára 2025 vyšiel článok o tom, že Justin Bieber už nesleduje svoju manželku Hailey Bieber na Instagrame. Avšak ani toto, že vraj nebolo len preto, lebo by chcel odfollowovať svoju manželku, ale že vraj sa niekomu podarilo dostať na Justinov Instagram a odfollowovať Hailey. Napísal: niekto išiel na môj účet a odfollowoval moju manželku. Nemyslíte si, že je to nejako veľa náhod, že najprv to bol glitch a potom, že sa niekto dostal na Justinov Instagram a odfollowoval Hailey? Není to nejako strašne veľa akože náhod?